Čaute, tu je George a vitajte pri ďalšom randomáči. Tak sme opäť v mojej izbe, ako to už býva zvykom. A ja som sa rozhodol, že trošku s vami pokecám, keďže nevydávam videá teraz. Ani nemám žiadne natočené. Tak aspoň sa vám ozvem formou randomáču. Takže teraz sa tu učím. Tu si teraz píšem dejepis. Tu mám, neviem či to vidíte, tu mám sloh som si písal. Tam mám angličtinu a ekonomiku. Ekonomika, ľudia, to je hrozné. To akože, ako baví ma ten predmet celkom. Sa naučím nejaké veci, o ktorých som nevedel, ale učiť sa to, to je už iná kávička. Jaj, takže sadnem si na stoličku. Takže, tak tu, takto pod lampičkou si tu ja prepisujem dejepis, potom sa ho budem učiť, pretože zajtra máme 7 hodín a celý deň proste robíme niečo. Asi 4 písomky máme, čiže mám toho teraz tak trošku veľa, na to zvládnem teda. Jaj, takže musím sa učiť a kokso, video som nevydal už 2 dni a mi sa zdá, ako keby som týždeň nič nerobil. Sice sú to len 2 dni. A nemám ani nič predtočené, takže aspoň takto, že sa vám ozvem. No a teraz sa mi veľmi... Ani nie, že nechce, ale nemám chuť. Minulý týždeň to som nemal vôbec chuť. Bol čas, proste mohol som si kedykoľvek sadnúť a zapnúť nahrávanie a ísť. Ale mal som blbý týždeň v podstate. Nebudem vám hovoriť detaily, ani by vás to nezaujímalo. Aj si to chcem nechať pre seba. Takže tak, tento týždeň sa mi asi vôbec nedá točiť. Takže vidíte, ako mi to hrá do kariet. Plus počasie je hrozné, čo by som aspoň ask išiel natočiť. Pretože doteraz som ho točil v izbe. A teraz by som chcel spraviť zmenu, ísť von. Takže tak, no. Som nejaký smedný, asi sa budem napiť. Čo to trepe, také blúdosti vás asi nezaujímajú. No dobre, takže to bolo asi všetko. Taký bezvýznamný vlogiček som vám natočil, aby ste mali aspoň niečo pozerať. Teraz to blbo vyznelo, že som natočil video, aby bolo. Nie, jednoducho chcel som niečo natočiť. Takže tak. Nie som taký energický ako v ostatných videách, ale to z toho počasia, z toho, že mám toho teraz veľa, nemám chuť a tak všetko. Takže tak. Neviem, kedy budem točiť nejaké video. Takže dám vedieť na fanpage, keď tak. Jajaj, čo vám také poviem ešte? Už asi nič. Dobre, tak si užívajte školu, ak sa dá užívať. Užívajte si dni a vidíme sa niekedy inokedy. Dobre, takže majte sa. Ahoj!